Tak ja vás zdravím pri sledovaní ďalšieho videa. Dnes tak trošku netradične, nie som na dielni a asi ani nebudem, pretože to nestíham. A teraz posledné 2 dni boli také trošku náročnejšie, čiže sa mi nepodarilo byť ani chvíľku na dielni, ale v pondelok mi prišiel porez na šatník, ktorý si idem robiť, takže uvidíte potom výrobu šatníkovej skrine. V podstate to bude klasická rolldoorová skriňa s posunnými dverami. Tí, ktorí videli to promo video, úplne prvé, ktoré bolo na kanáli, tak tam je ten šatník vyobrazený, ale ukážeme si ho potom tak nejako aj viac v detaile, aj čo sa týka zo SketchUpu a možno aj z Lumionu, ako to vyzerá, ako to bude nejakým spôsobom rozvrhnuté. K tomu ešte ja si musím proste vyrobiť aj nejaké tie výrobné výkresy, aby som mal tie veci k tomu potrebné. Ale proste tomu sa budeme venovať. Mám už na to kompletne všetko kovanie, aj zásuvky, aj všetko. Tam ide posunný systém Laguna. Niektorí to možno poznáte. A čo by som možno ešte povedal, v útorok nevyšlo video, pretože ja som ho už mal nachystané kompletne celé, ale vďaka mojej manželke, a myslím to iba v dobrom, som to video nevypustil von z dôvodu, že proste mi hovorila manželka, že nemám sa trápiť nejakými hlúpými komentármi a podobne, aby som tam nerozprával nejaké také veci, že by to niekoho možno urazilo alebo tak. Ja sa nechcem znížiť na nejakú takú úroveň, že ideme sa tu vzájomne nejakým spôsobom urážať. A za to ja som jej nesmierne vďačný, pretože nemôžem sa nechať rozhodiť ľuďmi, ktorí proste chcú len nejakým spôsobom vyrývať a chváliť sa sami sebou. Takže kvôli tomu som video nedal žiadne von, čo som aj dobre urobil, a preto natáčam teraz aspoň takýto nejaký priebeh, čo sa bude diať možno najbližšie dni. A niečo vám poviem aj o sebe, aby ste nemali, nie že pocit, ale proste aby ste vedeli, že prečo som napríklad stolár. Aj keď v úvodnom videu som to už hovoril, ale tak no. Včera som ani nebol na dielni, pretože bol som v úvodzovkách ešte jedným mojim dobrým kamarátom, stolárom, rokovať s jednou konkrétnou firmou. Dozviete sa o čom to bolo, ale neviem, že či vám to poviem dneska alebo niekedy inokedy, ale možno, že vám to poviem aj teraz, lebo mám aj na vás nejaké otázky. Teraz si pozrite, ako mi došiel porez, ako som to vlastne stiahoval. Je to zase zrýchlené, takže má to nejakých len 16 sekúnd, že koľko toho bolo zhruba, neviem, či to tam bude dostatočne viditeľné, ale bolo toho dosť, boli toho 2 palety, 9 tabúl porezu, takže bolo čo nosiť. Je tam 39, myslím, že políc a spodkov, vrchov, neviem, ako to tam presne je, ale je toho dosť. Ohľadne toho šatníka potom hovorím, že ukážeme si aj nejakú tú skicu toho, ako to vyzerá. Použili sme tam teraz, čo vyšli od Kronošpanu, nové dekory, tak sme použili jeden z nich, konkrétne makadamiu. Neviem vám povedať presne to číslo označenia, koľkatka to je, presne aký dekor, ale viem, že volá sa to, že makadamia. Ono je to dosť podobné, tí, ktorí pracovali s SU Satin od Krono, tak keďže máme doma jednu skrinku, kde satin máme použitý, tak sme to tak nejako prirovnávali k sebe. Je to dosť podobné, akurát tá makadamia je o niečo tmavší dekor a iná tá povrchová štruktúra je tam.
ale páči sa nám to, pretože je to taký ako fakt, že moderný dekor. Bude to v kombinácii s drevodekorom a kovanie je vo farbe šampaň, takže sme veľmi zvedaví, ako sme si to navrhli sami. Takže máme sa na čo aj my sami tešiť, pretože inak to vyzerá samozrejme vo vizualizácii, inak to vyzerá v realite. Aj keď, poviem vám, že teraz nedávno sme kúpili grafický monitor, čiže máme tam nastavené tie farby tak, aby boli dostatočne verné. Ale aj tak vám poviem, že akýkoľvek podľa mňa môžete mať monitor, aj keď tam máte, že sRGB farby, že 100% pokrytie a ešte tie iné typy rozhrania farieb, ale není to vždy, a myslím si, že nikdy to není, že úplne verná kópia toho dekoru, lebo mali sme to nejako tak otestované, ale proste aj keď sa na to pozerá nejaký zákazník, nejaký klient, ktorý chce nejaký šatník alebo čokoľvek vyrobiť od stolára, tak dobrá rada je, že vždy treba tie dekory vidieť, že naživo. Lebo aj zo vzorkovníkov je to také, že tam je to strašne maličké. Takže pokiaľ vo vašom okolí je nejaký predajca nejakých tabúl alebo týchto porezového materiálu, je dobré vždy to vidieť naživo, aby potom naozaj, že keď vám to príde niekto namontovať a vy ste nevideli, alebo videli ste len vizualizáciu, tak je dobré buď požiadať stolára, ktorý vám to vyrába, aby vám ukázal alebo zobral vás na miesto, kde vám to vie ukázať aspoň v mierke 30x30, aby ste si mali možnosť predstaviť skôr tú farebnú variantu toho, lebo aj tie vzorky podľa mňa je to také, že není to úplne 100%, aj keď ako na predstavivosť niekedy to stačí, ale asi nie vždy. Čiže toto sa bude diať a bude potom ďalší nábytok do spálne a ideme riešiť ešte kvázi taký upgrade staršej kuchynskej linky, kde my sa venujeme aj tomu, že keď niekto má takú požiadavku, že nechce meniť celú kuchyňu, lebo to je fakt, že proste nie sú to lacné veci, ale dávame aj tú možnosť, že vieme to nejakým spôsobom aj upgradenúť. Takže sú aj takéto možnosti a máme s tým dobré skúsenosti, pretože ľudia sa nás na to dosť často pýtajú. A dokonca nám veľmi veľa ľudí písalo, že aké sú tam cenové možnosti, čo sa tam dá použiť a tak. A dokonca mali sme možnosť už robiť rekonštrukciu takých liniek, kde je vyššia perspektíva v tom, že klient si môže vtedy vybrať možno o niečo drahší dekor, či už to bude Perfect Sense alebo nejaký akryl, a stále to bude v nejakej rozumnej cenovej relácii pre toho klienta, pretože tam nepotrebuje extrémne veľa materiálu ani na korpus a na kovanie, dajme tomu. Aj keď kovanie vždy minimálne panty na dverách, tie závesy my meníme. Ale pokiaľ nechce do toho veľmi človek investovať, tak vždy sa to dá nejakým spôsobom dohodnúť a možno, že niekedy je aj lepšie ako pri novej linke. A je to menej aj pracné pre toho stolára, a povedzme si pravdu, že zárobok tam je tiež, pretože žiť samozrejme, že treba z niečoho, takže sú aj takéto možnosti. My sa tomu venujeme určite, takže teraz budeme mať aj niečo také. Neviem, nakoľko majitelia toho domu by mi umožnili natočiť to. Tam by sa mala meniť primárne pracovná doska, dres, a možno, že v horizonte nejakom čase možno aj dvierka a čela na tej linke. A ja vám poviem, že ono je to dosť veľká výzva pre stolára, hlavne z toho hľadiska, že keď zoberiete, že dekor je tam možno 20 rokov, čo robili, ja neviem, jelša, čerešňa, lebo to vtedy
vtedy dosť frčalo, alebo tam bol... jak sa to volalo? No. Dub Rustical. Možno si to pamätáte. To Dub Rustical bol, že úplne všade. Stolárom sa o tom aj snívalo. A veľa je to aj o tom premýšľaní nad tým, že ako zladiť tieto staršie dekory s niečím moderným. Je to dosť veľká výzva a nás to baví, pretože je to naozaj také, že človek musí nad tým dosť dobre premýšľať, aby to vyzeralo nejak k svetu. Ale zatiaľ sa nám väčšinou vždy vždy sa nám podarilo, že keď takéto niečo bolo a niečo sme navrhli, tak klient s tým bol nakoniec spokojný, takže beriem to ako obrovské plus. No, pozrite si teraz tú pasáž toho, jak som nosil ten porez a potom budeme pokračovať teda ďalej. Takže mohli ste vidieť, ako som nosil materiál, akože nič moc zatiaľ, ale bude sa s tým hýbať nejakým spôsobom. A teraz by som chcel tých stolárov, ktorí sledujú tento kanál a pracujú s drevotrieskou alebo s MDF-kou, skúste mi možno vypovedať, lebo docela ma to zaujíma, že koľký z vás využívajú služby nárezových centier. Pýtam sa to pretože mám dobrých známych, ktorí sú tiež stolári, buď pracujú sami, alebo majú normálne firmu, ktorú majú riadne zariadenú podľa nejakých tých noriem, predpisov. Majú aj stroje, formatovaciu pilu a takéto veci, ale tiež rozhodli sa, že tiež využívajú služby nárezových centier. Čiže zaujímalo by ma, že koľkí sú z vás takí, ktorí toto využívajú a možno mi môžete napísať, že aké benefity vám to prináša. Ak ste takí. Alebo ste skôr možno takí, ktorí máte naozaj tú dielňu, kde máte tú formatovačku, olepovačku hrán a všetky tie stroje, ktoré sú k tomu potrebné a zamestnávate 2-3 ľudí a že tá efektivita práce, že nakoľko tam je taká rentabilná oproti možno nárezovému centru, lebo sú možno, že aj takí, ktorí skúšali aj to a docela by ma to zaujímalo. A ešte jedna taká otázka, že či je niekto medzi vami taký, ktorý už mal možnosť vyskúšať okrem toho nárezového centra aj vrtanie tých dielcov. Pýtam sa to pretože to, čo som vám spomínal v úvode videa, že bol som včera na takom kvázi rokovaní s jednou firmou, ktorá by mi eventuálne vedela robiť aj porez a vedela by mi robiť aj vrtanie dielcov a za asi také peniaze, ktoré mi aktuálne dodávateľ porezu asi nevie zabezpečiť. A je to dosť lákavé, pretože potom aj keď sa robí pre klientov cenová ponuka, vždy sa tam dá potom riešiť tá cena lepšie. Si to osobne ja myslím, lebo však samozrejme asi všetci sme mali takú skúsenosť, ktorí pracujú s tým, že klient chce nábytok a vy mu poviete, že toto by sa tam dalo dať a áno, vyberete nejaké pekné veci, ktoré sa možno aj vám páčia a chcete ho na to nejakým spôsobom navnadiť, ale on vám nakoniec povie, že on má rozpočet taký, že by to nepokrylo ani samotnú výrobu toho. A to sa stáva pomerne často,
Čiže by ma zaujímalo, že či to naozaj využívate tieto služby a keď je, ako ste s tým spokojní. Veľmi ma to zaujíma, čiže kľudne mi píšte tie komentáre ohľadne tohto. Budem veľmi rád, naozaj nejaký ten feedback, aby som tam mal od vás. A čo by som vám ešte možno, povedal. No, ja som si normálne musel teraz napísať nejaký taký, že akože scenár, pretože som mal tie myšlienky také rozhádzané teraz. Aktuálne, aby ste len vedeli, dneska mám taký akože free day, len kvôli tomu, že mi volal svokor, čo je super, pretože jablčko s medom treba prehnať cez trubky, aby bolo zdravšie. Takže aktuálne ideme riešiť takéto fajnovky. A čo by som vám ešte povedal? No, ja som vám chcel povedať dneska aj tak niečo o sebe a o tom ešte, že čo sa na tomto kanáli vlastne tak nejako chystá. Ja som možno, že v niektorom videu hovoril, že plánujem robiť aj nejaké také rozhovory a budú už čoskoro a budete sa mať na čo tešiť, pretože budem robiť zaujímavé rozhovory, či už so stolármi, alebo napríklad už mám docela dobre dohodnutú spoluprácu na natáčanie videa s pánom Bošelom z Mafelu. A to ma veľmi, veľmi teší, že na to pristúpil, že je s tým v pohode, pretože už sa nám to odlepilo. To není možné. No, pretože ja ho považujem za veľmi seriózneho človeka, ktorý je taký otvorený aj novým myšlienkám, vidieť, že tú prácu, ktorú robí, ju robí dobre a dobre sme si asi aj sadli, aj keď bol, že u mňa na dielni, dosť dobre sme sa aj porozprávali a tak. Čiže ja sa veľmi teším na ten rozhovor s ním, musím si to nejakým spôsobom nachystať. A tu by som vás tiež chcel nejako tak poprosiť, že pokiaľ by ste mali, že akúkoľvek nejakú takú otázku, ktorá by vás zaujímala ohľadne... neupadaj na duchu. Pokiaľ by vás niečo zaujímalo, čo sa týka náradia Mafel, alebo by ste mali nejakú otázku, kľudne mi to napíšte, ja si to všetko potom pospisujem a v nejakom tom vlogu s ním sa o tom porozprávame. No. Tu sú asi policisté. Neviem, že prečo mi tá kamera furt padá. Což není dobrý. Takže takto. No. A čo by som vám ešte také prezradil? No, mám už dohodnutý taký vlog, respektíve taký nejaký ale toto mi už leze na nervy. Že mi to padá. Ale... Že... Nechám si to asi len takto. Dúfam, že ma teraz vidíte, lebo už asi 3-krát mi padla tá kamera. Mám ju tam len tak prilepenú na takom držiaku a evidentne to nedrží úplne, že dobre. No. Čo som to chcel? No, proste budú nejaké také zaujímavé rozhovory. Mám aj dobrého kamaráta, stolára tiež, ktorý pracuje vo svojej vlastnej dielni. A budem sa rozprávať aj s ním, pohovoríme si o tom, ako sa aj on k tomu nejako dostal a tak ďalej, to bude samostatné video a pracovne to budeme volať, uvidíte ako. Bude to zaujímavé. No, a ja vám teraz niečo aj o sebe poviem, aby ma niekto neobviňoval z toho, že ja som len nejaký ITčkár, ktorý si kúpil maflíka a nevie, čo robí a teď. Tým nemierim akože na nikoho,
konkrétne, ale aby nevznikali možno, že nejaké také predikcie toho, že proste môže túto robotu robiť úplne, že ktokoľvek. Tak ja som vyštudovaný stolár, študoval som ešte v nejakej takej dobe, kedy nárezové centra žiadne neexistovali, neexistovalo veľmi veľa služieb, ktoré sú teraz, za čo ja som veľmi, veľmi rád, lebo ja mám rád nové technológie a keď tie technológie tu sú, tak ich chcem určite využívať, pokiaľ je to v mojom rozpočte a v mojich silách, pretože všetko sú to za mňa veci, ktoré nás posúvajú nejakým spôsobom dopredu. A ja si pamätám, že my keď sme ešte počas školy chodili na výstavisko do Nitry, kde zvykla bývať stolárska výstava nejakých technológií a ako teraz sa tomu smejem, pretože tie technológie, ktoré boli vtedy nejako predstavené, tak teraz sú to už v podstate zastaralé technológie, ale vtedy to bolo aj pre nás ako študentov, že niečo, že wow, že takéto sa dá. Keď my sme vlastne na dielni, čo sme mali v rámci školy na praxi, používali vyslovene, že dlátko, hoblík a riešili sme tam, ja neviem, tie čapy, rozčapy, kadejaké spoje na dreve, na masíve, na čomkoľvek, sme sa tam vyšantili s tým, všetko bolo tupé jak tágo, ale robili sme. Mali sme tam aj potom nejaké také zákazky, ktoré sme robili nejakým konkrétnym ľuďom, čo nám dohodil, dajme tomu, profesor, ktorého sme mali. A potom neskôr, keďže nám profesora vyhodili zo školy, nie je jeho chybou, ale proste prišiel taký blbý zákon toho, že darmo môže byť človek akýkoľvek odborník na akékoľvek remeslo, keď nemá výšku. Takže vtedy povyhadzovali strašne veľa dobrých profesorov, ktorí mali to remeslo v krvi a neboli to akože remeselníci alebo akože nejakí ľudia, ktorí sa do toho vyznajú. Takže potom prijali ľudí, ktorí vedeli všetko iba z knižky. Takže tam tá úroveň išla akože určite hore v tej výučbe. Takže my sme toho učiteľa, alebo teda akože majstra, ktorého sme mali sme ho veľmi radi, lebo bol to naozaj človek, ktorý nás veľa vecí vedel naučiť naozaj, že z praxe. No a tým, že jeho prepustili a nás bolo málo, lebo my už sme tiež boli ročník taký, kedy nás bolo v triede ako stolárov 8 alebo 9. Jeden nedokončil, teda respektíve odišiel a zostalo nás 8 statočných. No a potom ku koncu spolužiak vybavil prax normálne v stolárskej firme, kde sme robili. A tam sa robili akože zaujímavé veci, pretože tam chodilo normálne plnohodnotné rezivo, dúb, búk, kde to bolo narezané normálne na nejaké pláty na fošne a tie išli do sušičky, kde sa to drevo sušilo a z toho sa vyrábali potom neskôr, že dyhy, ktoré sa lepili na drevotriesku alebo lisovali. Potom sa z toho robil kadejaký nábytok a tak. Čiže takú nejakú prax som mal a potom po škole som aj robil, a dokonca ešte pred tým, ako som išiel na strednú, som brigádoval u jedného známeho, ktorý bol stolár tiež, takže veľa vecí som pochytil aj od neho, čo mi pomohlo mi to docela dosť aj na záverečných skúškach, ktoré som mal, pretože mi požičal mi náradie nejaké a ten profesor, ktorý bol v komisii, mi vylepšil známku na základe toho, že som mal vlastné náradie ľudia. To bola doba. No, takže nejako tak som preliezol cez školu. Dlho som sa potom stolárčine nevenoval, až potom s jedným veľmi dobrým známym som mal takú spoluprácu,
kde už to bolo o inom, pretože tam už sa reálne vyrábal nejaký nábytok, ktorý chodil k zákazníkom, kde sme chodili normálne na montáže, pracoval s drevotrieskou, ale jemu veľmi, veľmi vďačím za to, že mi ukázal tie nové trendy, ktoré sú. Či to bol Bloom E-Services, či to bolo čokoľvek, on bol za mňa taký dosť pokrokový stolár a asi aj je teraz, že tiež sa snaží využívať tie benefity tých technológií. Čiže kvôli tomu ja som to aj začal robiť, tú stolárčinu, lebo ja v tom vidím potenciál tým, že toto remeslo, tak ako som hovoril, je strašne veľa takých starších stolárov, ktorí jednoducho robia veci ešte starým spôsobom, kde napríklad aj včera, keď sme boli vo firme, tak nám majiteľ ukazoval také zdrapy papiera, kde kadejaký stolár tam má pokreslené všelijaké veci, skrinky a podobne. Z toho oni neskôr musia riešiť veci. Za to, ako my tým, že tie počítače využívame na prácu, má to strašne veľa benefitov za mňa. Oproti tomu, čo ja keď som chodil do školy, kde nič také nebolo, a teraz, ako tá doba naozaj pokročila, je to úplne úžasné, je to super. Čiže k tej stolárčine a k tomu, ako ja som sa nejakým spôsobom aj k tomu dopracoval, aj tú nejakú stolárskú históriu, teraz tak nejako viete. Určite v tom pokračujeme ďalej. A chcem vás naozaj poprosiť, že píšte mi do tých komentárov teda aj ohľadne toho maflu, čo by vás zaujímalo. A aj ohľadne tých nárezových centier je to niečo, čo mňa zaujíma, pretože v rámci tohto segmentu si vieme s mnohými stolármi potom nejaké tie skúsenosti vymieňať, že zostať nejako aj v kontakte, za čo ja som veľmi rád, lebo v regióne, kde sme tak viacerí, tak na seba tak akože napojení, že veľa si vieme buď aj pomôcť, alebo aj si naozaj aj tie skúsenosti vymieňať a v rámci tej rozumnosti. Že naozaj sa neberieme ako nejaká konkurencia, ale ako ľudia, ktorí si chcú pomáhať. Každý má svoju prácu, každý robí, buď má viac zákaziek, buď má menej, ale jeden druhému to nezávidíme, lebo nie je čo závidieť. Je to namáhavá robota, ale je to robota, je to manuálna práca, kde naozaj sa netreba hanbiť za to, že robím manuálnu prácu, lebo manuálna práca sa stáva skôr vzácnosťou ako pravidlom. Takže takýchto ľudí ja si myslím, že si treba veľmi vážiť, ceniť. A hlavne keď sa v tom vieme spoločne nejako podporovať. To je super. No a poviem vám teraz tak úplne, že na záver, že čo som bol teda rokovať s tou firmou, ešte aj s tým známym, tak ja som vám hovoril, že to vrtanie dielcov. Za mňa to má obrovský benefit, lebo sme zistili s kolegom, že to, čo robíme aktuálne teraz s tým Bloom E-Services, možno, že nám to do značnej miery nevypadne z toho celého systému, ako pracujeme, ale strašne veľa vecí nám to dokáže nahradiť časovo. Že to nemusíme spracovávať priamo tam, že by nám stačilo mať naozaj nejakú takú skicu, buď v SketchUpe alebo v nejakom programe, kde bude navrhnutý konkrétny nábytok. U tej firmy sa to prekreslí do ich programu, ktorý majú už v podstate na spracovanie pre CNC stroje, ktoré tam majú. A tým pádom ja môžem zobrať podstatne viac zákaziek, ako ich robím teraz, pretože mi to ušetrí mnoho času. A osobne si myslím, že aj tých financií, pretože dobré ceny sú na to a ja si osobne myslím, že je to ešte pod tie ceny, aké nám dávajú veľakrát dodávateľia toho porezu. Ja neviem, ako to máte vy, aké s tým máte skúsenosti. Môžete mi v tom niečo poradiť. Ale je to určite cesta, pretože Slovensko není celý svet a žiaľ, ono to funguje tak, že Slovensko je v týchto službách ešte extrémne zaostalé, si myslím, pretože také Rakúsko, Nemecko, tam tí stolári fungujú asi z dobrých 80% už takýmto spôsobom.
lebo tie služby sa rozvíjajú, aj tie technológie, takže ja osobne si myslím, že toto je veľmi dobrá možnosť a cesta, ako robiť, a pri danom objeme zákaziek, aký robíme teraz, tak vieme zobrať možno, že dvojnásobok toho. A skracuje sa tým pádom aj doba výroby celkovo, pretože takéto služby nám pomáhajú asi aj v tom, že nemusíme zákazníkovi hovoriť, že bude to, ja neviem, o mesiac a pol, o 2 mesiace, ale toto by možno, že bolo v horizonte, že 2 týždne, 3 týždne. Samozrejme záleží, koľko zákaziek máte, že idete po poradí, ale je to dobrá možnosť, chcem to nejakým spôsobom vyskúšať a keď to vyskúšam, určite sa s vami podelím o tú skúsenosť, ale chcem vedieť aj od vás, že či už ste to niečo takéto skúšali. Takže toľko k tomuto videjku a neviem, čo natočím na budúce. Už by som chcel, že byť na dielni, lebo robota čaká a počká si iba na mňa. Takže aby som sa aj s tým pohol, s tým šatníkom mojím, pretože už keď mám teraz v horizonte zákazky, ktoré treba riešiť, tak asi ten môj šatník musí ísť bokom, pretože peniaze treba a z môjho šatníka veľmi peniaze nebudem mať. Kto mi ich zaplatí? Žena? No, takže asi toľko k tomuto videu. Ja sa s vami teraz rozlúčim a vidíme sa pri ďalšom videu. Určite dajte like, dajte odber. Majte sa.